Hlavná kontrolórka mesta Trnava nastúpila do svojej funkcie 1. mája. Zatiaľ množstvo povinností zvláda bez stresu a v pokoji. Hlavná kontrolórka mesta Trnava vníma svoju pozíciu ako určitú službu poslancom, primátorovi a občanom. Na základe výsledkov kontroly majú dostatočné informácie o fungovaní mesta. Kontrola je integrálnou súčasťou riadenia akejkoľvek činnosti, čiže v rámci samozprávy je súčasťou činnosti mesta. Predmetom kontroly, keď by som to mohla povedať tak zjednodušenie, je porovnávanie, či plánované činnosti alebo výsledky sa zhodujú s tými reálnymi. Nová kontrolórka nastúpila do funkcie v neľahkom období. Je presvedčená, že základom je vzájomné porozumenie a komunikácia. Ja si myslím, že dobrá a profesionálna pracovná atmosféra je základom dobrých pracovných vzťahov na každom pracovisku. Náplňou jej práce je kontrolná činnosť, to znamená, že kontroluje zákonnosť, efektívnosť a účinnosť hospodárenia mesta. Kontrolór predklada obecnému zastupiteľstvu raz za pol roka návrh plánu kontrolnej činnosti, vypracúva odborné stanoviská k návrhu rozpočtu a k návrhu záverečného účtu mesta, predklada mestskému zastupiteľstvu správy o vykonaných kontrolách vždy po ich ukončení a takisto predklada mestskému zastupiteľstvu správu o kontrolnej činnosti za celý rok po ukončení roka. Monika Černajová má bohaté skúsenosti v podobnom odvetví a tak pevne verí, že 6 rokov vo funkcii zvládne bez akýchkoľvek problémov. Ja už sa niekoľko rokov pohybujem v oblasti kontroly. Mám za sebou aj určité skúsenosti, školenia, vedomosti. A pre mňa to bola veľká výzva v tom, aby som všetky tieto vedomosti, skúsenosti, ktoré mám, odovzdala do činnosti mesta Trnava na ktorom mi veľmi záleží a ktoré mám veľmi rada. Hlavnej kontrolórke mesta Trnava sa začlení do funkcie pomáha vo veľkej miere dobrý kolektív so skúsenými pracovníkmi. Rebeka Ryšková, Mestská televízia Trnava.